Vitaj na kanáli Odhalené UAP UFO prípady. Zatiaľ čo väčšina podobných svedectiev skončí v zaprášených archívoch ako nedôveryhodné, tento prípad bol iný. Keď na miesto údajného výskytu neznámeho UAP objektu dorazili vládni vyšetrovatelia zo štátnej agentúry, nenašli len vystrašeného svedka. Našli spálenú zem, stopy po obrovskom tlaku a rastliny, ktorých molekulárna štruktúra bola nevysvetliteľne zmenená. Ale ešte predtým, než si rozpovieme tento príbeh, ťa poprosím o podporu tohto kanála tým, že mu dáš hneď teraz odber. Ďakujem. Písal sa 8. január roku 1981. Renato Nikolaj práve dokončoval prácu na kaskádovitej záhrade svojho domu. Ticho vidieka prerušil zvláštny piskot. Keď sa Renato otočil, uvidel objekt, ktorý pripomínal dve spojené hlboké misy s miernym výstupkom v strede. Stroj olovenej farby neklesal ako vrtuľník, skôr sa akoby sklzlo vzduchom a pristal na jednej z vyvýšených terás. Svedok stál nehybne, vzdialený len necelých 50 metrov. Všimol si, že objekt má na spodnej strane 4 podpery, no žiadne okná, nápisy či viditeľné motory. Celý incident trval sotva 40 sekúnd. Objekt sa s tichým zasvišťaním opäť zniesol, preletel nad stromami a zmizol smerom k nedalekému lesu. Renato Nikolaj nebol nadšencom z sci-fi. Incident nahlásil miestnemu policajtovi skôr z povinnosti, pretože sa obával, že na jeho pozemku pristal nelegálny vojenský prototyp a to ho nahnevalo. Policajti však na mieste našli niečo, čo ich prinútilo okamžite kontaktovať GEPAN, oficiálnu vládnu skupinu pre výskum neidentifikovaných lietajúcich javov. Na mieste pristátia zostal jasne viditeľný kruhový otlačok s priemerom približne 2,4 metra. Nebola to však len udúpaná tráva. Špičkoví odborníci z francúzskej vesmírnej agentúry vykonali hĺbkovú analýzu pôdy a rastlín. Výsledky, ktoré publikovali v objemnej technickej správe, šokovali vedeckú komunitu. Pôda v mieste kontaktu bola stlačená silou, ktorá zodpovedala mechanickému tlaku stroja vážiaceho 4 až 5 tón. Napriek tomu na mieste chýbali akékoľvek stopy po tepelnom spaľovaní motorov. Analýza rastliny divnej lucerny odhalila, že táto rastlina prešla v epicentre procesom, ktorý vedci nazvali predčasným starnutím. Chlorofyl tejto rastliny bol poškodený a fyziológia listov vykazovala známky vystavenia silnému mikrovlnnému alebo elektromagnetickému polu. Profesor Michel Bonais z Národného inštitútu pre agronomický výskum skonštatoval, že takéto zmeny nie je možné dosiahnuť jednoduchým poliatím chemikáliami alebo mechanickým poškodením. V správe napísal: stalo sa tam niečo, čo malo obrovskú energiu, no zároveň to bolo dostatočne jemné na to, aby nezanechalo kráter. Incident v Trans-en-Provence zostáva dodnes jedným z mála prípadov kategórie nevysvetlené. Vyšetrovatelia mali k dispozícii všetko: hodnoverného svedka, čerstvé vzorky, laboratórne analýzy aj radarové údaje z okolitých základní, ktoré však v danom čase nič nezachytili. A to len potvrdilo teóriu o technológii, ktorá dokáže efektívne manipulovať s fyzikálnym prostredím bez toho, aby bola detekovaná bežnými prostriedkami, ktoré dnes máme k dispozícii. A keď nič iné, aspoň po sebe zanechala stopy, ktoré sa zdajú byť veľmi podivné a záhadné. Ak sa ti tento príbeh páčil, nezabudni na palec hore a ja sa teším už pri ďalších krátkych videách UAP objektov z celého sveta a pri dlhých videách o jednotlivých odhalených UAP UFO prípadoch z minulosti.